prvom rade dal slovo pánovi primátorovi a v prvom rade ešte skôr by som si dovolil hosti privítať, lebo to je väčšiný môj problém, hosti privítať. Takže medzi nami vítam prezidenta profesionálneho hasičského zboru Slovenskej republiky, pána Nejedlého. Ďalej by som tu chcel privítať, keď začneme tou hasičskou stranou, po mojej ľavici vlastne tam je zastupujúci krajský riaditeľ pán Kapusniak. Potom tu máme pána okresného riaditeľa hasičského záchranného zboru v Martine, pána Podorského. Ďalej by som tu privítal pána generálneho sekretára dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky Vendemila Horváta. Po mojej pravej strane pána primátora mesta Martin Andreja Hrnčiara. Ďalej pána poslanca za mestskú časť Priekopa pána Kašubu. V neposlednom rade riaditeľku základnej školy Priehradná pani Gašparovú. Moja maličko sa volá Ľubomír Vaňko, ako som spomínal, som riaditeľom Mestského hasičského zboru. Ešte sa dneska porozprávame, ale v prvom rade všetkým chcem privítať vás, ktorí ste nám dneska prišli podporiť na túto milú akciu, takže odovzdávam slovo. Ďakujem. Vážený pán prezident, vážený hasičský zbor, milí priekopčania, som veľmi rád, že ste prišli sem na túto milú udalosť, vlastne na dve milé udalosti, pretože už zo slov pani riaditeľky je jasné, že dnes sa bude odozdávať nielen hasičská technika, ale aj budeme otvárať nové krásne ihrisko pre Priekopu. Keď sme pred 2 rokmi zakladali Mestský hasičský zbor, tak sme sa pýtali, mnohí sa pýtali, že na čo nám je v meste Mestský hasičský zbor, keď tu máme profesionálnych záchranárov, a vyžadoval to zákon, urobili sme administratívne riešenia, schválilo sa v mestskom zastupiteľstve založenie Mestského hasičského zboru a týmto haslo. V rozpočte sa neschválili žiadne finančné prostriedky, pretože bola taká situácia, že sa peniaze dávali na iné. Mysleli sme si vtedy, že potrebnejšie veci, ale až 15. august roku 2010 ukázal, že na čo nám je Mestský hasičský zbor. Doteraz žijeme v takom regióne, že doteraz sme mali s hasičmi skúsenosť iba takú, že zasahovali väčšinou pri požiaroch, a až 15. august nás presvedčil, že bez Mestského hasičského zboru by škody po povodniach boli v našom meste oveľa, oveľa väčšie. Ich snaha pomáhať nezištne, zadarmo, tráviť noci v premočených odevoch, sypať piesok do vriec, až vtedy sme videli, čo to znamená byť dobrovoľným hasičom. Ja som si vtedy uvedomil, že musíme zmeniť trochu prístup aj poslancov Mestského zastupiteľstva a vedenia mesta k nášmu Mestskému hasičskému zboru, a už sa urobili aj potrebné opatrenia. Musím povedať, že na novembrovom Mestskom zastupiteľstve budeme schvaľovať nový rozpočet na rok 2011 a tam navrhujeme schváliť výraznú sumu práve pre Mestský hasičský zbor, aby sme vás mohli dovybaviť potrebným materiálno-technickým zabezpečením tak, ako si zaslúžite, aby keď naozaj prídu nepredvídateľné situácie, aby ste mohli pomáhať s takými materiálno-technickými pomôckami, aké by ste mali mať. Som veľmi rád, že sa nám podarilo dostať, a dnes príde ten krásny okamih, kedy dostaneme do daru toto potrebné auto. Keď sme s pánom prezidentom aj s pánom ministrom vnútra na hasičskom dni preberali túto možnosť, prišli do toho voľby, zmena vlády, a už sme sa báli, že či sa tento sľub splní, pretože
Podľa mojich informácií sa väčšinou takéto vyradené techniky dávali do obcí, kde nebol a miest, teda kde nebol profesionálny hasičský zbor, a keďže v našom meste máme profesionálov, záchranárov, tak sme ani nedúfali, že sa nám to podarí, ale som veľmi rád, že sme presvedčili aj pána ministra vnútra, aj pána prezidenta hasičského zboru, že toto auto potrebujeme, a preto sa vám chcem poďakovať za váš dar. Verím, že bude slúžiť, aj keď ja si želám, aby sa celá hasičská technika využívala väčšinou len na hasičskom dni v skanzene, aby nemusela zasahovať ani pri požiaroch a ani pri povodniach. Ďakujem. Ďakujem pánovi primátorovi. Teraz by som poprosil pána prezidenta Nejedlého príhovor. Pán primátor, pani riaditeľka, Priekopčania, správne, ale najmä dobrovoľní hasiči. Dnes sme sa tu stretli, teda vidím, pre viacej príležitosti, ale mojou dnešnou úlohou je vám dnes odovzdať vozidlo hasičského zboru. My sme sa približne pred viac ako 2 rokmi s generálnym sekretárom dobrovoľnej požiarnej ochrany rozmýšľali, ako pomôcť dobrovoľnej požiarnej ochrane, chcú pomáhať ľuďom. Bol to ťažký oriešok, pretože peniazy nie je nikdy dosť, ale rozhodli sme sa, že vyrobíme nejaký projekt, ktorým by sme dokázali teda pomôcť. Rozhodli sme sa, že nakúpime v prvom rade pre 120 obcí hasičskú techniku a v druhom rade, že pomôžeme približne 80 až 100 obciam využiť peniaze z regionálneho operačného programu na rekonštrukciu hasičských zbrojníc. Dnes už mnoho obcí práve v týchto dňoch kolauduje a odovzdáva do užívania nové hasičské zbrojnice. V minulom roku a najmä v tomto roku sme rozdali 120 hasičských aut, ale rozhodli sme sa, že popri tom ešte rozdáme ďalšiu techniku, ktorú bola donedávna v garážach hasičského záchranného zboru. Niektorým stačí naozaj malé auto, ktorým pomôžu deťom na súťaže alebo dorastencom alebo aj dospelým. Niekomu tie menšie auta pomôžu aj na zásah. Ale sú tu aj hasičské zbory, ktoré majú väčšie ambície a chcú niečo väčšie, alebo tak povediať najväčšie, čo sa v hasičskom zbore nachádzalo. Chcem ale ešte predtým povedať, že na Slovensku je približne do 3000 obcí. A vybrať z tých 3000 obcí tých 120 alebo 180 bolo naozaj veľmi ťažké. Naozaj. Musím povedať, že keby nebolo pána primátora, ktorý nás už v lete zdravil, nie dobrý deň, ale Martin, Prekopa a tak ďalej. A keby mi s tým nepomáhal samozrejme aj generálny sekretár, pán Wendelin Horváth, ťažko by to auto sa sem dostalo. Ja som si ale všimol v lete, keď som tu bol osobne pri povodniach, keď sa hasičský záchranný zbor snažil pomôcť ľuďom každou rukou a nohou, tak nastúpila vaša jednotka, vaši ľudia a bol som milo prekvapený, že teoreticky, keby aj tí profesionálni hasiči neprišli, nič zle by sa nestalo a zvládli by ste to excelentne aj bez nás. Musím povedať, že naozaj tento rok je špecifický aj tým, že prvýkrát na Slovensko udreli povodne nie lokálne, ale celoplošne. A tým pádom hasiči hasičského záchranného zboru majú veľký problém zasiahnuť všade, pretože ako som povedal, máme 3000 obcí a bohužiaľ na Slovensku je iba 3000 zásahových hasičov a počty sú potom veľmi ľahké. To znamená, že nemôžeme tie sily rozložiť veľmi dobre a všade a práve preto tu by mali nastupovať hasiči dobrovoľní, obecní, ktorí by sa mali v prvom rade starať o bezpečnosť svojich občanov. A chvála Bohu, u vás tomu tak je. Presvedčili sme sa o tom mnohokrát a som veľmi rád, že teda je tu toľko veľa nastúpených hasičov, starších, mladších, ženy, dorastenci. A je to o nich. Vedeli by o tom rozprávať ich ženy, ich
manželia, priatelia a priateľky, že mnohokrát sú radšej v práci alebo zachraňujú, že im je málo, keď sú v svojom zamestnaní a ešte aj po obede a po večeroch, ako keby im to bolo naozaj málo, pomáhajú ľuďom. Ja im za to chcem veľmi pekne poďakovať a chcel by som povedať pánovi primátorovi, že toto auto vôbec nie je dar. Je to len splátka dlhu za tých 50 rokov, ktoré štát nevyvinul v oblasti dobrovoľnej požiarnej ochrany tak, ako by mal. Preto to vezmite ako naozaj splátku dlhu a nie ako dar. Ďakujem vám.